Čaute ľudia, ja som Acekisuc a vítam vás pri ďalšom dieli Geo KTM SX125 2012. A v dnešnom videu sa trošku vrátime v čase, ako vidíte, tak už sú nahodené blastriky, sú nové gripy, sú tu pumpy, rýdka, chladiče, výfuk, motorek je poskladaný, odskúšaný, daný tu, ešte sa riešia nejaké nedostatky. Mám to zakryté, až tam zbytočne nejde bordel. Čaká sa na reťazovku, čaká sa na plasty, na polepy. Už máme spraviť návrh polepov. Ak ma sledujete dobre na Instagrame, tak už viete aj, aké polepy budú. Ale ak neviete, tak vám tu teraz ich hodím. Áno, vyzerajú presne takto. Nenadávajte, nehovorte, že sa vám to nepáči. Nie je to moja motorka a je to motorka na želanie a sú to polepy na želanie. Takže ten dotyčný majiteľ, kým je moja sestra, si prijala takéto polepy, tak má takéto polepy mať. Ďalej je tu už výfuček hodený, naše FMF. Prepačte, mám to škučka, lebo som sa dojedol jak svinka. Takže takto, že máme vyleštenú kývku, máme opravený zadný brzdič, tam bol zlý piestík. A aby som to uviedol na rovinu, tak nemám zábery o komplet, ako som to tu nahadzoval všetko, lebo motor som dorobil asi o polnoci, čo o polnoci, o 3 ráno. Zistil som, že mi vyskočila pružina na kopavačky, takže som to na druhý deň musel zase celé rozobrať. A ono to už bolo v kostre. A ja som mal vybité GoPročko a nechcel sa mi po nabíjačku, aby som furt nechodil do chalupy späť. Tak som robil, jak som robil, urobil som fotky na telefon. Nejaké záberiky, čo dávam potom do shortoch a na Instagram a na TikTok. A aj tak sú to niekedy také nezaživné veci, ako kabel, až keď budem tu vyviazovať, robiť. To sa budete, ja neviem, 5 minút dívať na zrýchlené video, ako to tu vyviazujem, plus ešte sa tam bude dorábať to svetlo, všetko. To vám potom ukážem všetko, ako to bude až na rovinu fungovať, ako to je vyviazané, nejakú fotku alebo niečo, lebo 5 minút sa dívať na niečo, čo na tej motorke potom ani nebudete vidieť pomaly, tak to je o ničom. Ďalšia vec. Kým som tu blastre nejako naimplantoval, tuto sa mi ulomil držiačik, takže ešte to riešim, nejaké tieto prichlopky. Kým som tu dal tieto gripy, lebo sa tu nedajú dať, ako mám ja, na skrutku, ale sú tu tie natahovacie. To kým som tu dal. Kým som tu dal chladiče, keďže sú to není originál chladiče, tak zase to tam je taká dať, že to je normálne nehoráznosť. Ešte som mleštil kolienko, to som zase skoro hodinu a pol, skoro dve hodiny som mleštil koleno, takže to vám tu tiež nebudem dávať, ešte čakáme tiež na chranič, ale to príde s reťazovkou. Ďalej sa tu pokúšam naimplantovať kryt motora zo mojej XCF-y. Ďalšia vec, čo tu bude treba nejako doladiť, vyladiť, lebo sa to opiera, je to také očgľabené celkom, takže tiež vymýšľam, ako by sa to tam dalo dať. Čo ďalej? Ďalšia vec je, že nemôžem pokračovať, lebo nemám plasty. Nedá sa mi nahadzovať airbox, veci, toto. Takže stále som pribrzdený s tou sadou. Ale čo, tak som obul kolečko na pláštik od kamaráta. Má jednu jazdičku za sebou, takže je ako nový. A chcel som obuť aj zadné koliesko, lebo obidve kolesa sú vycentrované. A týmto vás upozorním. Nikdy si nekupujte gumy od tejto značky. Nikdy. Sú tak tvrdé tieto drieky, že sa nedajú ani natiahnuť.
A keď už ho chcete natiahnuť, tak vám urve monterpaku, pomaly vám vybije zuby a stane sa toto. Neviem, či to vidíte. Stane sa toto, presne toto sa stane. A dajme tomu, že som dal za tú gumu 70 eur. Takže vyreklamovať mi ju nevyreklamujú, tak mám novú gumu hodenú tu a môžem ju tak maximálne vyhodiť. Takže v žiadnom prípade nekupujte hente gumy. A čo som chcel ešte povedať, tu máme všetko vysvetlené, tak mi prišli ešte nejaké tie doplnečky. Je problém na tento ročník motorky kúpiť všetky červené veci. Tak som kúpil oranžový kryt, vlastne držiak na kryt predného kotúča. Pýtal som sa sestry, že či je to nebude vadiť. Hovorila, že nie, že to sa tam stratí. Taktiež som si objednal červené podpruhy na ťahanie, prišli mi oranžové, sad na to. Máme tu naraž motohodín, máme tu tieto dzinziky. Určite viete, kde to má byť. Má to byť sem. Na tlmičoch, tento je prasknutý. A tento je ulomený, pre istotu. Tak to vám ukážem. Ten je ulomený. A tento tu je prasknutý, takže tie ideme ešte meniť, takže zase riditka dolu. Čo tu mám ďalej? Mám tu tento bombový kryt zadného kotúča, ktorý sa mi páči. Sa mi páči viac dokonca ako tento, čo mám ja. A pozerám, že je ešte aj väčší. Takže tomu dávam plus. Tomuto dávam plus za tieto dve veci. A mám tu prepínač na to svetlo. Ešte to nemám úplne vymyslené z energiu, odkiaľ zoberiem, ale už ma niečo napadlo, ale necháme si to keď tak do nejakého ďalšieho videjka. Tak to by bolo všetko a ja vám tu pustím vlastne timelapsy a začiatok, ako som začal skladať túto kostričku dohromady. Tak lajkujte, odoberajte, komentujte a vidíme sa u ďalšieho videjka. Tak zatím, čaute.
tak.